bratia verbisti slúžili na tom farnosti. Najprv bol patrie uličný, ktorý mal aj pri svojej maminku. Potom, keď ho od nás našej farnosti odchádzalo do Stiny budovať dom, tak došiel, vrátil sa akurát pater Nemčík, rodák zo Žakaroviec, naspäť na Slovensko z Argentíny po dlhých rokoch. Tak ten prišiel na miesto neho do našej farnosti a dva roky tiež slúžil ako kňaz. Farnosť Hrad nad Hornádom, to je najmenšia farnosť v Spiskej diecéze, veľmi samostatná. Takže u nás slúžil 2 roky a ďalej som prišiel do styku s verbistami, keď som prespal v roku 2003, keď bol Svätý Otec v Bratislave, tak som prespal u verbistov v Petržalke. Okrem toho s verbistami som sa stretával na Svetových dňoch. V tom roku 96-97 som si zlomil nohu a tak som túžil mať nejaké spoločenstvo, tak som sa tak trošku tak vnútorne obrátil a išiel som do komunity mladých z Spiskej na ples a vtedy som prvýkrát počul, že chodia že chcú ísť na Svetové dni do Paríža. Už som to nestihol nejak to vybaviť, práca, všetko možné, marotka. Bál som sa toho, tak som to nestihol, ale keď som si povedal, že rok 2000 bude Rím, tak toto si nechám ujsť. Tak prvýkrát som bol so skupinkou v Ríme. Na mňa to tak zapôsobilo, že som sa rozhodol, že keď bude možnosť, tak všade pôjdem na tieto svetové dni. Takže tieto sú už pre mňa poradí 8. Rím, Toronto, Kolín, Sydney, Madrid, Rio, Krakov, na chvíľočku, na 3 dní a teraz som padavý. Každého si človek niečo vyberie, niečo duchovné, niečo aj také priateľské, ale momentálne na mňa zapôsobilo priateľ diecéze, mi nás vítali hudbou a aj to, že prišiel som do rodiny, kde je otec rodiny, tretia generácia, ktorá emigrovala z Číny a sa tu usadil a hovoril, že bol veľce rád, že aj keď sme rôzni ľudia, ale že vieme spolu chváliť Boha, vieme sa spojiť, vieme sa spolu pomôcť.